Ahojte priatelia, prajem pekný deň. Moje meno je Andrej Ďurica, som realitný maklér spoločnosti Casa Real a momentálne sa nachádzame v Košiciach na sídlisku Ťahanovce na Aténskej ulici, kde mám pre vás pripravený krásny, nový, voňavý 1,5 izbový bytík. Ak hľadáte štartovací byt alebo rozumný pomer ceny a metrov štvorcových, tak tento byt si rozhodne nenechajte ujsť. Pozývam vás na obliadku. Nedávno kompletne prerobený 1,5 izbový byt sa nachádza na druhom poschodí panelového bytového domu s výťahom a ponúka podlahovú plochu 39 m². Obývačka je prakticky prepojená s otvorenou kuchyňou s moderným kuchynským kútom a okrem denného priestoru ponúka východ na takmer 4-metrovú lodžiu s pekným výhľadom na zeleň a okolité lesy. Byt je vďaka svojej západnej orientácii popoludní krásne presvetlený, čo znižuje náklady na bývanie. V predsieni je priestor na vstavanú skriňu a murované jadro ponúka samostatnú toaletu a kúpeľňu s moderným sprchovým kútom. Stačí sa len nasťahovať. Ak sa vám tento štýlový a príjemne nadizajnovaný byt zapáčil tak ako mne, budem sa tešiť do skorého videnia na vašej obhliadke. Som Andrej Ďurica, realitný maklér spoločnosti Casa Real.